Dobrý deň, moje meno je Bronislava Švrčková a som tvorca stránky a projektu Dobrý coach. Pravdepodobne ste sa dostali na moje stránky kvôli tomu, že vás zaujala buď téma toxických vzťahov alebo teda osobného rozvoja, a aj keď to možno takto na jeden alebo na prvý pohľad nevyzerá, že to má veľa spoločného, že sú to ako keby úplne odlišné stránky, sú to dve veľmi prepojené veci, ktoré sú veľmi dôležité. A dostanem sa k tomu, že prečo. Začala som sa venovať toxickým vzťahom z toho dôvodu, že je to téma, o ktorej sa podľa mňa ešte stále rozpráva málo. Je prekrytá rôznymi inými témami, je to kombinácia rôznych manipulácií, nejakých psychických porúch a podobne. A málo kde je to možno, že všetko tak pod nejakou jednou strechou, alebo tak laickejšie povedané. Ja som to chcela posúvať tieto informácie čo najjednoduchším spôsobom, aby teda boli užitočné a prospešné. A prečo toxické vzťahy? Špecializujem sa celkovo na medziľudské vzťahy a na interakciu, a som teda aj v psychoanalytickom výcviku, terapeutickom, a myslím si, že viacerí vychádzame z toho, že nepoznáme sami seba dostatočne dobre, a pokiaľ sme sa narodili ako empati, teda takí citlivejší ľudia, citlivejšie duše, tak je pre nás veľmi ťažko pochopiť toto fungovanie týchto toxických osobností, ktoré majú častokrát aj, dá sa povedať, nejaké patológie v správaní, ktoré sú pre nás nepochopiteľné. Keď prídete na moju stránku, asi tam budete vidieť veľa tém skôr takého nejakého pozitívneho seba rozvoja alebo tá náhľadu na seba. Veľakrát teda som počula, že aký to má súvis s tými toxickými vzťahmi, a má to veľmi hlboký súvis z toho dôvodu, že pokiaľ nepoznáte samého seba a pokiaľ nemáte dostatočne vybudované sebavedomie, poznanie samého seba, ako fungujete, čo vám robí dobre, čo je pre vás podstatné, tak je veľmi ľahké stať sa obeťou takéhoto toxického človeka, pretože ten toxický človek si nebude vyberať osobnosť, ktorá je nejakým spôsobom silná, pozná sama seba, je presvedčená o svojich kvalitách, skôr pôjde po nejakej osobnosti, ktorá práve má tu nejakú citovú závislosť alebo potrebu sa o niekoho oprieť. A to býva práve častokrát z ich strany zneužité. Aby som to nejako oddelila, tak som sa rozhodla urobiť sériu takých videí práve na túto tému týchto toxických vzťahov, a budem sa v nich postupne zaoberať od rôznych patológií, od typológií týchto toxických vzťahov, kto tam môže byť, akým spôsobom fungujú, prípadne aké techniky používajú títo toxickí ľudia, aby to bolo možno, že také lepšie zrozumiteľné, že čo tým chcem povedať, alebo teda čo sa vlastne deje. Určite sa tam chcem zaoberať aj možno nejakým spôsobom, ako sa lepšie spoznať, ako si určovať tie hranice a podobne. Takže ak vás tieto témy zaujímajú, ak chcete sa dostať trošku hlbšie do témy tých toxických vzťahov, určite sledujte moju stránku, a v podstate hlavne tieto videá, ktoré budem postupne uverejňovať na YouTube, a samozrejme dám k tomu aj informáciu tuto na stránke. Tak sa teda teším a dúfam, že spoločne sa nám podarí vybudovať tie zdravé a pozitívne vzťahy, kde budeme šťastní a spokojní. Ďakujem pekne, Bronislava Švrčková, váš dobrý coach, špecialista na toxické vzťahy.